Nefunkčné semafory môžu byť dosť veľkým problémom, hlavne ak je to na mieste, ktoré je frekventované a neprehľadné. Záleží na ústretovosti vodičov. Malá Jahel Zoe, ktorá nie je zo Slovenska, chodieva cez tento prechod každý deň. Ako často chodíš cez tento prechod? Každý deň. Stojíš niekedy veľmi dlho na chodníku? Áno. Koľko niekedy čakáš, kým prejdeš na druhú stranu? 10 minút. A stíhaš potom do školy? Veď, do školy je to tu, ale keď idem domov, idem tam. Hoci sa zatiaľ na tomto prechode nič vážne nestalo, Jahel Zoe má už aj nepríjemnú skúsenosť. Čo sa stalo? Že musela som čakať v strede zo cesty. A bála si sa? Áno, veľmi. Auta na tejto ceste chodia naozaj dosť veľkou rýchlosťou, takže kým sa vy dostanete do stredu cesty, už sú nejaké auta pri vás, väčšinou zaflekujú, alebo teda nezaflekujú, vy musíte zastať, ako aj Zoe hovorila, musela zastať uprostred cesty, čo je pre takéto malé dieťa naozaj nebezpečné, čiže v každom prípade si myslím, že si zaslúži toto miesto pozornosť. Na nefunkčné semafory sme sa informovali aj na oddelení komunikácie a marketingu hlavného mesta Bratislavy. Od inžinierky Kešeľákovej sme dostali nasledovné vyjadrenie. Uvedená križovatka je nefunkčná z dôvodu zlej realizácie v minulosti, pričom s jej spustením nesúhlasí ani krajský dopravný inšpektorát. Mesto má v pláne kvôli technickej nefunkčnosti križovatky jej celkovú rekonštrukciu aj so stavebnými úpravami a s preferenciou mestskej hromadnej dopravy pre zlepšenie dopravnej a bezpečnostnej situácie v danej lokalite. Pokiaľ máte podobný problém, napíšte nám. Pre televíziu Bratislava Gabi Halmová.